to moje, to bol oco. Ja už sa vám do toho nebudem starať. To je krása, natáčam video. To je plná nádherná vec. Ja vám teraz poviem takto. Horí učebnica chémie. Najlepší pocit môjho života. Keď som zapálil túto skurvenú učebnicu, v živote nikdy som sa necítil lepšie. Proste toto je taký nádherný pocit. Počkaj. Pozrite sa na to. Pičená, skurvená chémia, ktorá mi ničila 3 roky život. A mne ešte do augusta bude, lebo tá piča povedala, že jazyk nespraví, jazyk nie, no. Ale Pozri, počkaj. Už prestala horeť. A už horí zás. Pozri sa na toto, takto to robia chlapi. Je to krásna vec. Ja vám poviem takto, najúžasnejší pocit môjho života, zapáliť učebnicu chémie. Nie, teraz úplne seriózne. Ale seriózne, je to určite príjemné, no. Na toto nemá Si poviem, ja mám, ideš tam, ty piči. toto momentálne si môžem povedať, horí, že mám piči peniaze. Toto momentálne si môžem povedať, že mám piči peniaze za Zhor, ty piča Oravcová! Takto by som teba upálil, ty piča! Wow!